Dočítal som sa, že aj v Stražovských vrchoch nedaleko od nás vznikla súkromná prírodná rezervácia s názvom Rysie. Tak som zorganizoval výlet, aby sme sa tam pozreli, lebo ako sa hovorí, lepšie niečo vidieť na vlastné oči, ako o tom len čítať. Vystúpili sme z autobusu pri chate Homolka, tá bola nefunkčná, hoci letná sezóna. Išli sme po červenej, bufet Partizán, takisto zavretý, no nevadí. Zastavili sme sa pri pamätníku SNP, tam sme sa chvíľu pobláznili, ináč nevidno, kto je veliteľ minometnej čaty. Ruda potešil malý domček, je určený len pre deti, ale bola tam aj pečiatka. Blížime sa do Valaskej Belej, veru už bolo horúco, však to bolo popoludnie. Osvieženie nám dobre padlo, len so spojom problém, 2 hodiny ešte bolo treba čakať na autobus. Tak sme sa rozhodli, že budeme stopovať, vybrali sme Ruda ako najkrajšiu stopárku spomedzi nás. A skutočne sa mu podarilo, zastavil nám šofér s nákladnou Tatrou a napchal nás všetkých troch do kabíny vedľa seba a doviezol až do Ilavy. Doteraz na ňo s ďakou spomíname.